Jednému staršiemu pánovi narástli nechty veľmi dlhé a nikdy si ich nestrihal. Okamžite som vzala nový pilník na nechty, aby som ho vyskúšala. Už len podľa vzhľadu som sa rozhodla, že si jeden kúpim. Používa sa veľmi jednoducho, stačí nechty obrúsiť, vytvrdiť pod lampou a je hotovo. Úprimne ľutujem, že som si ho nekúpila skôr. Keďže výrobca mal práve akciu, objednala som si ich hneď niekoľko, je to naozaj výhodná ponuka. Milí priatelia, najmä tí nad 50 rokov, venujte tomu prosím pozornosť. Nemávate často podobné problémy. Vaše nechty potrebujú správnu starostlivosť. Strihanie nechtov nie je jednoduché. A veľmi ľahko si pritom môžete poraniť ruky. Určite nechcete zostať bezmocný v situácii, keď vaše dieťa spadne. Tento pilník na nechty nepoužíva tradičné klieštiky na silné strihanie. Ale nechty jemne obrúsi. Vysokorýchlostné zliatinové valčeky zabezpečujú plynulý a hladký chod a na úpravu stačí len niekoľko jemných pohybov. Nechýba ani tvarovacia hlavica, ktorá bez námahy vytvorí prirodzený tvar nechtov. Zakrivený mechanizmus navyše zaručuje bezpečné používanie. Dôležité je aj to, že zásobník na nechty je umiestnený na zadnej strane, čo umožňuje jednoduché zachytávanie a udržiava poriadok po použití. Niet divu, že niektorí ľudia majú tak dokonale upravené, okrúhle a hladké nechty. Aj tie najhrubšie a najtvrdšie nechty sa dajú jemným pritlačením zmeniť na hladké a zaoblené. Vyskúšajte to.